Ahojte. Asi bude ďalšie. Nebude. To bude už finálne. Že ahojte, tu je S-Body Diamond a... Zase, však ty to povedz. Nikdy zase. Písmeno. Momentálne je... To je štvrtená. 4 v noci a my sa tak trošku nudíme. Že... Trošku už som sa zafarbil vlasy na fialovo. Mňa už vyžrali vlasy aj sebe asi 2-krát. Či? Mhm. No a proste ono mňa spí, hej. A to je, počkaj, to ti chceš dať? Na môj blog. A na YouTube? Jak sa to vypína? Nie, nevypína ešte. Prečo máš na sebe slipy s pavúkmi? Mamka kúpila. My sme dziví, ne? Určite teraz úžasné video pozeráte, ne? Áno, určite. To je navštevnosť na YouTube najvyššia. Jak Natálka sa dnes. Zvedavý Ale toto je ináč zvedavý dotazník, takže otázka číslo 1. Od koľkých rokov ste toľko drbnutý? Kúkaj tam. Dúfam, že to je iba blato. Dzive, ne? A nevedia po východňarsky, že dzive. Uvidíme. Čo sa asi neodkopnú tam späť. To sa také šikovné. Nemusíš ju roztrepať. Nevypínaj to. Vypnem to. Nie. To bude dlhé video. Dobre, čau. No, môžeš začať. Ahojte, tu je S-Body Diamond a Nico Disaster. Momentálne sú približne 4 hodiny ráno a my sa tak trochu nudíme. Tak natáčame video. A možno nám ani zvuk nejde. Presne tak. Uvidíme v kompe. Ak nás práve teraz počujete, tak asi ten zvuk práve ide. Víš, Vodná fajka, tu budete takéto one. A tu tak sa nadýchnete a vdýchnete dym. Viete, aké to je dzivé? môžeš si počuť tie hodinky vzadu, taká nuda. Tak. Urobíme parky. Počti robím parky, urobím špagety a pôjdeme na radnú fajku. Ukáž pizzu, ako fajnú sme mali. Fajnú upečenú. Vôbec nebola surová. Ja neviem, kto vedel ešte aj textúrovo pätne, ak sa No upiekla. a čo, bol som hladný. Ináč dobre chutila, aj surová. Hej, Odporúčam. Mama, aj chceš. Mraznička, druhý švoj. Super. Vyber. Priam, to je zmrazanú pizzu. Nepôjdeš, že zmrazanú pizzu, tu chcem zjeť ja. Jaké akčné video. Myslíš, že keď to niekto pozera to do tade? Ne, poviem ja, kúknem také 2 sekundy, pretože až to je koľko ti dá. Presne tak. Nevypínaj to.